Tieto uzavreté burgery sú praktickejšie na cesty, alebo ak máte doma takých babrákov, akým som napríklad ja. Najskôr si prichystajte cesto na žemle postupným zmiešaním surovín. Všetko nájdete v opise. Vymieste do hladka a nechajte na teplejšom mieste kysnúť zhruba 40 minút. Medzi tým si pripravte dressing s miešaním všetkých omáčok a nadrobno nakrájanej cibule a uhorky. Pridajte koreniny, dobre premiešajte a uložte do chladničky. Potom si z okoreneného mäsa vytvarujte 4 placky, ktoré z každej strany minútku opečte, aby sa zatiahlo. Odložte na tanierik a prikryte alobalom. Z vykysnutého cesta na pomúčenej ploche vytlačte vzduchové bubliny a rozdielte ho na 4 bochničky. Každý rozvalkajte na hrúbku 0,5 cm, potrite ho dressingom, uložte na ňo plátok syra, položte mäso, zabalte do bochnička. Môžete do nich pridať aj skaramelizovanú cibulku alebo plátky uhorky. Poukladajte ich na plech vystlaný papierom na pečenie s pojmy na spod. Potrite bochničky rozšľahaným žltkom a posypte sezamovými semiačkami. Pečte v dobre predhriatej rúre na 180 stupňoch približne 35 minút do zlatohneda.